tu. Až teraz. Už inak si teraz je. Aj všetko znova. Co ste valili? Ja už teraz nemám. Co ste valili? Pýtaj się od nich. Goja. Goja. A? Angolce, marikle, A? hurky. Rado kúka. No a ďakujeme za Goja, že ste nám poslali zo Slovenska, ale by bolo lepšie, keby ste poslali už varené pečené. Volaj, Rado, Inka, poď sa jesť. Volaj aj ich. Však to ti... Poď sa jesť. Pojď ešte nám Príď sa jesť ešte jesť, Teľo. Aj marikle ešte ostali. Aj marikle. Marikle Inky. Zradcové, ja ti dám zradcové. Rado písal, nenapísal. Zradcové. Zradcové. My nie sme zradcové, ale ja som chorá a tu som že trafila Ešte nem teraz dovarili sme. Hej. No ako šmekraj. Ja už na hotové prišla z roboty. A pobrátaš? No ale ja znam, že nám neostáva. Švekra má službu. Nie, jak príde Inka, najvyššie a také popratné. Ona má voľno, nič nerobí. Aj ty máš konička, nie? Hej, konička nemám, ja mám konia. Dobrú chuť, Tina. Díky. To Tino, poď aj ty jesť. Čuje? No, nečuje. Všetko čuje. Mali ste dať kus popru večer, ne? Ty máš ty blom popru. Danke, vám. Tak prečo Fajne. Idem volať Vikinu. Tá ona dze. Vicky, máš pies jesť Goja. Ja Goja nie. Čo? Fuj. Fajne Goja. Ja ją cały pani. Naši korytnačky. Že ste sa schovali. Poďte vonku. Už ste dojedli? Tá horúce nedáš jesť. Horúce, nedáš jesť. Šmelím Nemajú pomaličky. zuby, oni majú protesty a raz majú Marek dušu. Oduš. Teba ani nehutori s nami. Ešte aj nitky žime. a Luca. Chceš pol deco po tým, cece? Hej, Vodku. Vodku? je také 65% nám ulej. To zabijaka. Neznám, či mám dať. Máš, nechceš dať? Co tam jest? Nic. Dáme si vodku absolútne. Jednu mušicu vypiec. My vypijeme, ale to málo múka. Jednu pol decu, nie jednu fľašku. Na šiblo mi to pije. My môžeme celú fľašku vypiť. Nie, to zo skla. Tam sú poldeťaky, to steny máš. Aj tu sú. A my vypijeme všetko. Jedna. Ja paši musím ísť. No však dobre, však.
Ja si nenúcim. Ale už polovička z nej chybuje, než povieš, že my sme vypili jednu fľašku. Wow. 3. Tu chcú goja ďalšie. To chce jesť, naj príde rýchlo, do hodiny už nebudze. Nedaj aj tak, nedám nikomu. 1, 2, Kráľovstvo. 3. A ty nepiješ. Ja budem kamerovať. Kameraman nesmí piť ani utoriť. Ja, bo potom budeš tak vidieť. Že poličaky sú to tie väčšie. To dám si Som dala tabletku teraz. 1. Co robíš, Kiku? Švekra bola na chora. Teraz som tabletku brala, Marek. No, na zdravie. Ale muž, Ja musím proste ešte dojsť musí sa tak. No to dobre dojíme. Nebudú. Ale ja môžem kus odpiť. Ju, jaká fajná. A to prečistí žalúdok, bo to špina tu tak goja, nie? Je špina, musíš prečistiť potom svoje ohúrky. Zo zvodku. Fuj, Vicky, tak nepíš. To napríklad. Bo nebudú jesť. Čo Vicky? Čo nám robíš? Vicky napísala fuj. No, už nejíme celý deň. Fajne. Ale po 2 goja sme zvládli, Lakika sa stri. Aj, 2. Pokiaľ mám... 3 Šimolo. Keď Málo. 3 malo. 2. Tak malička. Nie, To jednu je veľkú a naše jednu odlomilo. malú. No. To staje druhé sa odlomilo. Nepnúť, kto je súr. Ale tá ešte tam máme tá, co? Nie, ja už nechcem, ja už mám. Co vyrúci? Idźcie. Do roboty zoberieme sa. Gadzią szefem. Dajcie Niemcom do roboty. To co? Kokosowe górki oni elegancją Katy. to super. To jest dobry wizjon i pędza. Nie, ja się nie ma i tu górki. Nie takie fajne. A Niemcy jedzą wszystko. Co im da, wszystko rzeczy. No. A im wszystko fajnie. No, mam dość. A ty masz to? No, Jaj. vypij v poldicu. Czekaj, nie? Kiko, Nie mam wody. netreba si vodu. Tak nebudeš, Teraz są to ta wielka kurka. to bolo neúčinkuje, tak dobre. Ale tam nie chyba podycu. Chýba si, Ja chciałam wypić jeszcze jakieś ideme piwo, ešte do nie? roboty. Musisz przeczyścić z Bez goja. piwo. Ty przeczyszczeno goja. Ja co mam dzius? Tak, ale od dżungli pan. Nie, dobro sam się najadła fest. To co, nigdy. Co my nigdy? Co my Wina nie było? uderzysz. Nie. A poldecą musisz naraz, nie pokus, ja tak, bo tak neúčinkuje. Ale wiem, naraz. Czekaj. Ty mnie uczysz pić? A ty to máš v krvi. O, na No zdrowie. widzisz, że nie jest tylko kontrola. Evo, to už musíš aj ty. Ewa jeszcze... Mačkovi všetko najlepšie. Ej, na Marek. Wszystko najlepszy Mareczek. No masz koi? A dzięki twojej szwekli za goja. Jasne. Że jej było pół goja. Naraz. Ja już piłam Evo, wszystko. co robisz? Daj co do co? Vypij naraz. Ja co? Daj. Nie mam kapli.
Daj mi takú vodu, hej. Sladku. Jej. To nevypilo Ale si tu nič. keď síko. Však Vypij. To, jak čekneš, musíš naraz vypiť. Digme pilom opravimo na bajinou sa. Ja Musíš tak, vypila. rucic. Ja Ruzo vypila. sa, tak. To víno je slabé si Marek. A to musíme zapíjať, nebo to gojajíme. Nikam. Máš hlavu lokada. fúher. A risky dneška nie risky. Ale to dobre, bo trávi a... Zakývaj, končíme. Ani risky, ani šaláty. Zakývaj, Jem ahoj. goja. Čaute. Majte sa.